Ľudia, neverím, toto sa mi nestalo, ani nepamätám, ale update je taký, že som vymazal všetky zábery zo včerajška. To sa mi fakt nestalo, ani nepamätám. Stále mám alergiu, veľkú, ty vole, a už ma to strašne sere, keby som mal betón v nose, proste stále smrkám. A ani kvapky do očí, ani do nosa, ani tieto tabletky, ty vole, ktoré užívam, mi nepomáhajú na tú alergiu. Je to extrém. A včera som bol v podstate celý deň s maminou, došla ma mamina pozrieť a staral som sa celý deň, takže ten vlog som aj tak dosť iba točil veľmi skrátke. Takže by ste z toho aj tak moc nemali, ale aspoň niečo. No ja som to aj tak vymazal, to sa mi fakt nestalo strašne dlho, ale keď som si povedal, že budem vlogovať daily, tak aj takéto fuck upy tam sú a je to súčasť cesty. Takže vydávam aspoň toto jedno video. A dneska už normálne vlogujem ako každý deň a pokúsim sa nevymazať tieto zábery. Ešte nejaký update? Neviem, asi ani nie. Proste si prerieďujem skriňu, môj šatník, lebo do môjho života som dovolil ísť čerstvý vzduch, čerstvý ráno, kde ho tam celé preriedi a moja skriňa mala dosť veľa starého oblečenia, ktoré som už nenosil. V podstate som mal pocit, že nosím iba 3 outfity stále dokola a pritom mám plnú skriňu. Robil som tieto boty. To ste videli v minulom videu, o ktorej bude súťaž na mojom Instagrame. A tá séria z týchto topánok na mojom Instagrame vychádza od zajtra a potom na konci týždňa bude súťaž, takže určite si ju nenechajte ujsť. A za 7 dní, za týždeň idem do New Yorku. Takže viem, stávajú sa aj takéto fuck upy ako napríklad dneska, ale vydržte tu so mňou, vydržte tu, lebo za chvíľku to bude stať za to o týždeň vlogy z Ameriky. Vole, ani si neviete predstaviť, jak sa teším. Strašne moc, strašne moc. Takže majte pekný deň ľudia, dajte follow a vidíme sa zajtra.